Otca, i Syna, i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Milé deti, mladí priatelia, bratia a sestry, domáci hostia, všetkých vás srdečne vítam na slávnosti aj prosby o Božiu pomoc pre občanov počas dní obce Mojmírovce, aj pre všetkých prítomných, tých, ktorí si nosíme v srdci. Ďakujeme aj za úrodu, za Božie požehnanie, za vzájomné vzťahy. Čítanie z knihy Múdrosti. Kto z ľudí môže poznať Božie úmysly? Alebo kto môže pochopiť, čo chce Pán? Nesmelé sú totiž myšlienky smrteľníkov a naše plány neisté. Pane, stal si sa nám útočišťom z pokolenia na pokolenie. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Filemonovi. Milovaný, ja Pavol, už starec a teraz aj väzeň Krista Ježiša. Prosím ťa za svojho syna Onezima, ktorého som splodil v okovách. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva Tebe, Pane. S Ježišom išli veľké zástupy. Tu sa obrátil a povedal im: Ak niekto prichádza ku mne a nemá v nenávisti svojho otca, matku, ženu, detí, bratov, sestry, ba aj svoj život, nemôže byť mojím učeníkom. Posledný príkaz Pána Ježiša bol: toto je môj prikazanie, aby ste sa milovali navzájom, nie že nenávideli sa navzájom. Ako som ja miloval vás. No a vlastne aj Ježiš dôveroval Otcovi viac ako si ctil vlastný život, inak by vlastne nešiel na kríž. Pán Ježiš nás tak otvára pre zlepšenie týchto vzťahov svojou vlastnou láskou k nám a vyzvaním k tomu, aby sme sa vedeli aj prijať, aj byť si darom jeden druhému, aj tú lásku tak púšťať do našej mysle, srdca, vzťahov čo najviac. Serca
drahých žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Božom. Bohu. Každá svätá omša má nesmiernu cenu, ale máme iste aj ľudsky trošku iné sväté omše bežné počas dňa, počas týždňa, keď trvá možno 25 minút alebo pol hodinku. A iná je potom Vianoce, iné sú Veľká noc a toto je spojené s radosťou a takým výročím obecných takých slávností Dní obce. Radosť z toho, že tu žijeme, máme vzťahy, aby sme prosili jeden za druhého, boli vnímaví na tie vnúknutia Ducha Svätého pre jednotlivé rodiny, spoločenstva, farnosť, obec, školu, šport, kultúru a všeličo možné, čo sa tu vytvára, tak to zladili, aby sa tu dobre žilo, aby nikto nebol tak na okraji, nejaký opustený a bez nejakej útechy. Tak toto všetko sme Pánu Bohu zverovali a prosili. Ďakujem všetkým, ktorí pomohli aj pri obetných daroch, pri speve, pri aj uprataní okolo kostola, to sme mali ešte pred pár dňami, takže keď niečo vonkajšie chceme mať pekné, musí tam prebehnúť aj príprava. Farský spevokol Happy Day funguje už takmer 30 rokov. Za toto obdobie sa v ňom vlastne vystriedalo viacero členov. Naším zakladateľom bol dnes už zosnulý dostojný pán Jan Schneider, ktorý vlastne bol takou dobrou dušou alebo vlastne aj takým hybným motorom spevokolu. Jemu naozaj veľmi záležalo na tom, aby sa mládež obrodila aj duchovne a hovoril také heslo vždy, že kto spieva dvakrát sa modlí, takže my sme sa tohto hesla aj držali a snažíme sa vlastne aj napriek takým rôznym ťažkostiam, pretože teraz vlastne mládež má úplne iné priority alebo má veľmi mnoho podnetov a rôznych takých lákadiel by som povedala a napriek tomu som Bohu vďačná, že máme aj nových členov, dievčatá, ale aj chlapcov a myslím si, že keď s tými našimi piesňami oslovíme k tomu, aby sa niekto obrátil k Pánu Bohu len jedného človeka, tak vlastne ten spev náš a to fungovanie má zmysel. A ak by mal niekto chuť sa k nám pripojiť, tak ho veľmi srdečne privítame.